ťa to zrovná. Prvý dojem je dôležitý. Či prišiel váš nový klient po referencii alebo z iného marketingového prostriedku, je nepodstatné. Nepozná vás. Možno vás videl niekde na fotke či videu, ale nie osobne. Všetko sa teda počíta. Kde sa s klientom stretnete? Či budete dochvíľni? Čo budete mať oblečené? Ako budete vystupovať? A hlavne, či budete pripravení. To znamená systém celého vstupného stretnutia. Napríklad vstupný dotazník, diagnostika, vysvetlenie cieľov, zámerov a očakávaní, usmernenie, čo si vziať na tréning, vysvetlenie dochádzky či dohodnutie platby. Profesionálny osobný tréner chce, aby si klient už po prvom stretnutí povedal, že ste profík a že si vybral správne.